V tomto videu s kamarátmi hrám futbal a som natáčal, ale na konci videa sa to dosť zvrtne, tak pozerajte do konca a my môžeme ísť na video. Hrajte, točím, to je... Poďte, rýchlo, poďte. Ide si po ňu dobehne a ide si po ňu. Tak. Nech sa rozbieha. Skúša svoje. Je to gól, 2-1. Vinka, nie? Nebol Vinka. Je to 2-0. 2-1. 2-0. Ešte 2-0. Ide, Maťo. 2-0. Milan, pozor. Ja ani nevidím. Ebape sa rozbieha. Hej! To čo má znamenať? Žiadne fauly. Žltá karta. Žltá karta. Tak, zajdeš plakol. Hej. Polčas, minúta prešla. Rozhodca. Si pozrite. Ja to točím. Tak záber. Hráme. Ja nechcem silné kopať. Maťo, ideš. Je to tam. 2-1. Vláčko nie, tam nemôžeš. Nemôžeš tam. Hrajte, nemáte veľa času. 2-1. Pogo? 3-1. Tyčka. Aká tyčka? No, do brány. Hrajte. Takže 3-1. Koniec, čas skončil, takže... Počkaj, teraz hráme normálny futbal? Áno, máme hrať. Ja som myslel, že zase penalty. Nie, hrajte. Bum! Pekné obratie. Ja som tam merám. Hej! Chceš vyhodiť sa? Ja vyhodíme ľahko. Je to tam! Počkaj, poďme to ešte. Milan útočí. Dobre, dobrá nemusíš, Peťko. Pekne! Je to 1-1. Peťko, útočíš. Poďte, on tu behá. Ja viem. Až to robí? Vybafím. Mianko dá Pečovi gól alebo čo? Hráte, Peťko. Dá si mu Mianko gól. Už nie. Polčas. Peťko ide. Útočí. A je to gól. Je to 3-1. Idem ja. Je Milan. Milan ide. Milan. Čaplaris. Milan, Čaplaris. Ide to gól. Je to 3-2. Nie. Hej. O chvíľku sa stane tá vec, ktorá ma strašne prekvapila. Takže pozerajte až do konca. Dobrá. On je komentátor. Áno, a on dal gól takto. Nie! Diváci, útočia, je brankárov. Kút. Kamilka, alebo pôjde. Hej, nebíte sa. Hej. Dobre. Kde? Je už až 4?